No, čaute lidi, dneska vás vítam u ďalšieho videa. No, ja som mala kanál, že mi ho zablokovali a mala sa veľa videí, teraz mám 6 videí, lebo už rodičia mi ho odblokovali. A predstavte si, mohla by som takto natáčať, že nebude ma vidieť. Ale to mne nevadí, na súkromie nemôžem natáčať, že ma môže vidieť. No ja by som sa vás chcela spýtať, ak poznáte Danku Danišovu, tak dajte jej prosím like aj odber, lebo má jedné dobré videá a prosím vás, keby ste chceli nájsť jej kanál, tak dajte, že je Danka, napíšte s malým D a toto dajte čiernu hviezdičku. Ale môžete dať aj Danka Danišová, to vám tam tiež vyskočí. Má profilovku také, neviem. A má tam napísané na profilovke, že Danka a hviezdička čierna. No ja som sa vás chcela spýtať, že či sa vám budú páčiť moje videá. A tak, že neviem, ale ja som mala toľko veľa videí tých. No, škoda, prišla som o to. Dobre. Tak nič. Čaute.